skúsime to zrobiť. A myslíš, že to je toto? Nastrikaj ešte raz. No však to odtiaľ fučí iba. Ty kokos, ale to je gigadiera. Toto je ono? Počkaj. Nie, že tam spravíš novú dieru. Keď pôjde hladko, tak vtedy. Takže už ide. Dobre, v pohode. Tak už to vytáhni. Naneste na nej vulkanizačný roztok. To je hento. Vulkanizačný roztok tam vôbec nie je. To asi mali nejaký kus, ktorý niekto prišiel reklamovať a nič tam nie je. No do No vulkanizovali. dobre, ale však ani vizuálne? Nič. Však Vidíš, som to celé úplne to stlačil, stačilo. však to je úplne jak papier. No. A čo teraz? Tak iné do vulkanizovali. Ja, bolo to zabalené. No tak to tam skúsime dať normálne bez toho. Nič tam nie je. No a na čo je tam vulkanizačný roztok? To je jak lepidlo. Ako lepidlo. No tak čo tam dáme? Sekundové lepidlo? Máš? No. Daj. Kokos, to som zvedavý teda. A čo mám teraz spraviť s tým? No, len to pootočiť a vyťahnuť. Mám to tam nejako držať. Piče. Nebolo dobre. Nič nové na svete, dáme si repete. A doprečne sa ruky zlepili. Kde to máš? Pomaly. Poláko. Ako, tam kilo. To prčiť fakt. A keby to tam necháš? No však vyťahni to už. Čo čakáš? Neviem, bojím sa. Krvácať to nezačne. Sorry. Kurva, bober. Dostal si do ksichtu? Nie. Dobre, a teraz by sme to tam čo, mali chvíľku nechať? Skús to ešte zavodiť tým lepidlom viacej. Hotovo.